Musí nám to nejako Píše, že Mesiáš príde s pekným dôkazom. No ale mal by poskytnúť dôkaz. Potrebujeme ten dôkaz. To môže predsa povedať každý. Je to Mesiáš, alebo nie? Nevie. Musí nám to nejako vysvetliť. Nešomrite medzi sebou! Nik nemôže prísť ku mne, ak ho nepritiahne Otec, ktorý ma poslal. A ja ho vzkriesím v posledný deň. U prorokov je napísané: všetkých bude učiť sám Boh. A každý, kto počul Otca a dal sa poučiť, prichádza ku mne. Nie, že by bol niekto videl Otca. Iba ten, ktorý je od Boha, videl Otca. Hovorím vám, kto verí, má večný život.